8. ročník Dňa remesiel v strednej odbornej škole drevárskej vo Vranove nad Topľou sa niesol v znamení celosvetovej premiéry originálneho prototypu dreveného nákladného auta aj s pripojným vozíkom. Pochádza z dielne vyučeného stolára Jána Hančina z Uliča, ktorý ho vyrábal zhruba 2 roky, a to unikátnym spôsobom, akým vznikali autá v 30. rokoch minulého storočia, a nazval ho Škoda Beskyd. Ten Beskyd sa odvíja od slova, keďže my, Ulická dolina, žije pod Beskydami, tak sme to tak urobili, že je to Beskyd. To je na podvozku Škody 1202, čo sa týka motora prevodovky, to je z toho typu. Zadná časť nakladného priestoru, toto je celodrevené, ako nosníky sú dubové, podláha, bočnice, tá je borovica. Čo sa týka tejto kabiny, tá kabina je tiež celodrevená, dubová, ale je potiahnutá plechom. Teraz je taká možnosť, že to má, môže sa auto dať na farmárske čísla, hej, tak budem sa snažiť to dať tak, aby som sa mohol s tým pohybovať aj po cestách. Pozornosti návštevníkov neušla ani tancujúca drevená ľudová rodina, autorom ktorej je umelecký rezbár Erik Trela. Sú to také interaktívne ľudové drevené sochy, ktoré ožijú, keď zacítia ľudský dotyk. Tie ruky sú pohyblivé a socha je tiež na takom pohyblivom zariadení umiestnená, že môže sa s ňou pohnúť dopredu, dozadu, točiť okolo vlastnej osy a dvihnúť ruky. Pristúpite k tej soche a môžete si s ňou zatancovať. Sama nebude. Na tohto ročný deň remesiel prijalo pozvanie zhruba 62 remeselníkov z celého Slovenska. Tí najvernejší z nich si prevzali pamätné listy. Symbolicky sme ocenili 8 remeselníkov, ktorí od prvého ročníka nášho podujatia pravidelne chodili a priradli aj svojich priateľov a známych, aby predvádzali svoje zručnosti. Sme veľmi radi, že prišli aj vzácni hostia, no a samozrejme, že tá tradícia osobnosti Dňa remesiel tohto roku nabrala nový rád, pretože vlastne prichádza opäť jedna najúspešnejšia športovkyňa, paralympionička Henrieta Farkašová, ktorá bola najúspešnejšou paralympioničkou sveta za uplynulý rok. Veľmi rada som prišla, nakoľko ja obdivujem, naozaj, ako som spomínala, obdivujem remeselníkov a veľmi rada sa stretávam s inšpiratívnymi ľuďmi. A ja osobne ako dieťa som chodila na umeleckú školu, teda na výtvarnú. Moja mamka je veľmi rada pečie, robí tie krásne torty. Ja by som na to asi nemala úplne trpezlivosť a možno takú ani kreativitu alebo takú fantáziu, ale obdivujem všetkých naozaj remeselníkov, ktorí majú tú zručnosť a ktorí sa tomu naozaj venujú a dokážu vytvárať skvosty. Henrieta je najúspešnejšou paralympioničkou v dejinách Slovenskej republiky. Ako reprezentantka Slovenska v zjazdovom lyžovaní má na svojom konte 9 zlatých, 2 strieborné a 1 bronzovú medailu zo zimných paralympijských hier. Zruční remeselníci a úspešní športovci majú podľa nej niečo spoločné. Talent pre tú danú vec, ktorú robíme. Musí tam byť tá pevná vôľa a vytrvalosť, v podstate sa rozvíjať a posúvať ďalej a zlepšovať sa, zdokonalovať. Svoj talent pre prácu s drevom preukázalo aj 44 žiakov zo základných škôl nielen z Ranovského okresu, ktorí sa zapojili do súťaže Nádejný drevár. Za zhotovenie dreveného suveníru typického pre ich región, mesto alebo obec si tí najlepší prevzali zaslúžené ocenenie. V každom prípade sa tešíme aj vďaka tomu, že títo chlapci, už niektorí z nich, ktorí boli na základnej škole, vyrobili výrobok, sú našimi žiakmi, pretože ich oslovila táto súťaž a práca s drevom. Takže aj toto je ten ďalší rozmer nášho podujatia. Do budúceho školského roka vstúpi Stredná odborná škola drevárska s novým názvom, už ako Stredná odborná škola technická. Obľúbenému podujatiu propagujúcemu širokú škálu remesiel však ostane verná aj naďalej. Chceme pokračovať v tejto tradícii, pretože naozaj my máme technické odbory rôznych od strojárov, ITčkárov, automobilový priemysel, a keďže prevažujú žiaci tejto školy už práve v tých strojárskych odboroch, tak ideme na názov Stredná odborná škola technická. To znamená, že aj ten deň remesiel bude v tých remeslách pokračovať, pretože my sme nepropagovali len drevené výrobky remeselníkov, rezbárov a podobne, ale boli tu aj kováči, boli tu aj výrobcovia tých aut, šperkov, maľovanie na textil a podobne. Neukazujeme len staré remeslá, ale aj nové remeslá, nové technológie za použitia nových možností a strojov.